ďalšieho videu a toto video budú tipy na raňajky a desiaty do školy, takže budú to recepty. A už je celkom čas aj na jesenné videá, ale ja som nejaké takéto video ešte chcela vydať, takže som si povedala, že natočím toto video, vydám ho a až potom začnem natáčať jesenné videá. Takže sľubujem, že po tomto videu už pridám nejaké jesenné. To by bolo asi všetko, čo by som chcela povedať, môžeme ísť na video. Na prvý recept potrebujeme žemle, syr, nejakú rajčinovú omáčku, ja som použila s bazálkou, korenie, ja som použila bazálku a šunku. A ako prvé si potrieme vrch žemle tou rajčinovou omáčkou, okoreníme. No a potom na vrch pridáme šunku a syr a predhrejeme rúru na 180 stupňov a pečieme okolo tých 8 až 9 minút. Na tento koláč potrebujeme lístkové cesto. No a potom si tam môžete dať čo chcete a ja som do jedného dala nutelu a čučoriedky a do druhého tvaroh a malinový džem. A začala som tým, že som si lístkové cesto nakrájala do tvaru štvorca a je to tak lepšie, ako keď to máte nejaké gulaté. No a potom som to rezala tak, ako to tuto ukazujem. No a potom som takto po krajoch krajala pásiky a snažte sa, aby boli čo najdlhšie, aby to sa dalo potom zapletať. No a potom som stred už len potrela nutelou a pridala na vrch čučoriedky. Zahla som ten vrchný koniec a takisto aj spodný koniec. A nakoniec som už len zapletala. A plietla som to tak, že som zobrala jeden z ľavej strany, potom druhý z pravej strany a takto, ako to tam vidíte. Pridáme to na plech, predhrejeme rúru na 180 stupňov a pečieme 30 minút. Keď to bolo hotové, dala som to do misky a pridala som tam 2 mafinové košičky, do ktorých som dala jahody a čokoládu. Na placky potrebujeme 1 vajce, škoricu, 2 jablká, múku, cukor, ja som použila hnedý, ale tak môžete použiť kľudne aj biely a ovsené vločky. A ako prvé som si našúpala, nakrajala a nastruhala jablká. Ostruhané jablká som pridala do misky, pridala som 1 vajíčko, pomiešala to, pridala 2 lyžice cukru, potom 2 malé lyžičky škorice a 4 lyžice ovsených vločiek. No a potom som to pomiešala, pridala ešte trošku múky, znovu pomiešala. No a potom som si zohriala panvicu a už to tam len pridávala. A potom som to samozrejme aj otáčala. A to je asi tak všetko. No a keď som to mala hotové, tak som si to ešte natrela nutelou a pridala na vrch nakrájené banány. Toasty potrebujeme samozrejme toastový chlieb, marshmallow, najlepšie biele, ale tak keď iné nemáte, tak môžete aj ružové. A mliečnú čokoládu alebo nutelu a s čokoládou je to trochu sladšie.
A začala som tým, že som si pridala kocky čokolády na ten toast a snažila som sa to dať tak, aby mi to zaplnilo celý ten plac. Potom som si nakrájala marshmallow na menšie kolieska. Pridala to na toast. Dala som na to druhú polku toastu. No a potom som si zohriala maslo na panvici a potom som tam už dala len ten toast, pootáčala a máme hotovo. Takže to by bolo teda všetko. Ja dúfam, že sa vám toto receptové video páčilo a že si aspoň jeden z receptov urobíte. A ak sa vám teda toto video páčilo, nezabudnite dať like. A takisto mi obrovskú radosť urobí každý váš komentár a odber. Takže ak mi chcete urobiť radosť a ešte ma neodoberáte, tak kliknite na odoberať. A to by bolo teda všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu.